den školy. Konečně. Tak děti, nadešel ten čas, na který jste všichni čekali a to jsou vaše koncoroční vysvědčení. Musím říct, že tak špatný průměr jsem ještě nikdy nezažila. Zvlášť Andrej a Igor. Vy dva jste to dohnojili nejvíce ze všech. Tak tohle ještě bude legrace. Povedo, ty si ešte doma? Čo tati? Ja som spal? Čo sa deje? Mi nehovor, že ty si zmeškal autobus. Počkaj, ja som zaspal do školy, nebí ma, prosím, nebí ma. Je posledný deň školy a ty si zaspal. Prepač, tati, prepač, už sa to nestane, prosím. Sama. Čo? Žimaja, ja teraz musím zobrať do školy, to je zasa tej školy. Ty debil, poďme, choď sa osprchovať, umyť a potom poďme do auta. A počkaj, posledný deň školy, musím sa umývať, čo to je jedno, že tam príjem tak, jak vyzerám teraz. Však musíš byť poriadne ty oblečený, čo je to posledný deň. Nejaké kvetiny, niečo proste môžeme zobrať. No, dobre, tati, tak sa ponáhľajme. Dobre, poď. Poďme. Dobre, musíme sa rýchlo obliecť. Každopádne, kamoši, čaute, vítam vás pri novej časti Schoolboy Runaway v Minecrafte. Dneska máme posledný deň v škole, takže musím sa dať dokopy, musím byť čistý, voňavúčky, fresh, musíme zobrať nejaké kvetiny, dať nejakú čokoládu pani učiteľke, však to všetci poznáte. Dobre, toto vypneme, dobre, ideme urobiť skibidi. Dobre, skibidi už je, počujeme to a rýchlo umyť zuby. Tak to fajnovo, všetko už je. Dobre, kde je tatko? Tati, kam on išiel? Haló? Mami, co tady hledáš ještě? Ano? Ty svině, co jsi to dovolil meškat do školy? Dnes je tvůj poslední den ve škole. Jdi si po vysvědčení. Mami, a že ma nezbiješ za moje vysvedčenie, aké bude? To ještě nevím. Když tam bude nějaká zlá známka, tak tě za každou jednu zbiju. A teď padej za tátou, sebere tě do školy. Rozumiem, mami, dobre, kde je tatko? Tati, dobre, tu není. Haló, kde je tatko? Ty kokos, kam on zemyslel, že by už išiel von do auta? Neviem. Vnútri. Idem, tati, idem. Dobre. A nejakú čokoládu, nejaké kvetiny si zobral? Čo ja ti mám brať tie to si mal ty získať. Dobre, tak môžem zobrať tieto? Čo myslíš? No zobrať mám, keď to zabije. No, tak na výber nemáme. Dobre, zoberieme túto a zoberieme ešte jednu takto, aby sme mali takúto. Dobre, toto už je. Dobre, tati, už mám tie kvetiny. No poďme nasadaj, ale už aj budeme musieť rýchlo. Dobre, rozumiem, dobre, poďme do auta. Dobre, toto naštartované, ja tam sadám. Dobre, tati, ďakujem, že ma bereš do školy, ďakujem ti. Neďakujem, to mi zaplatíš. A čo ti ma platíš, keď ja som študent, ja nemám peniaze. Tak ako získaš, brigády budú cez leto. No, dúfam, ale nebudeš sa ináč na mňa hnevať, že budem mať zlé vysvedčenie, keď náhodou? Ja sa teraz na teba hnevám, čo ešte na vysvedčenie budeš mať? Ja neviem, možno, že tam bude nejaká 1 trojka, možno 4. Štvorka? Ty a štvork? Ježimaria, to tej škole nepoviem radšej. No však ja... tu budeš robiť. Dobre. Pamätaj si túto časť normálne, keď sme skončili tejto psychiatrické liečebne. Si sa s kým rozprávaš? Ja to tam asi zoberiem naspäť, Jule. Čo? Ja sa s nikým nerozprávam. Ty kokos, ale tati, my ideme strašne rýchlo, ty si tomu totálne uvalil. Však musíme, aby sme stihli, ty vole, čo si jak hovediak, tu zaspávaš. Ježišmaria. No ja zaspávam, lebo ja som furt unavený, však ty ma furt nechávaš robiť. A to mi je jedno, budeš pracovať aj tak. No sme tu, vyprav sa. Dobre, naša škola, posledný deň školy, hen tam už je Igor. Hej, dobre. Dobre, tati, hlavne nenaraz. Dobre, môžem vystupovať? No vystupuj, ale už aj. Dobre, ďakujem ti, tati. Neďakujem ja, adios. Čau, ahoj. Vieš, Tatko tu všetko pobúral? Normálne odcvičil preč, ale hej, mám super tatka, lebo ma sem odviezol, takže to už je vybavené. Hej, čau Igor, ahoj. Čau Andrej, no čo, ready na posledný deň? Tomu ver, posledný deň školy, konečne blíži sa leto, máme letné prázdniny, na tie sa najviac ja teším. Joj, tomu ver, máme veľa času, môžeme chodiť na jazero, môžeme chodiť opekávať, hrať Crysis. Je toho veľa. Tomu ver, ja sa normálne teším na toto leto. Toto leto podľa mňa bude najlepšie leto za celý môj život. No, uvidíme, ale poď už zvoní, poďme rýchlo, nech nedostaneme nejakú poznámku posledný deň. Dobre, tak poďme, utekaj. Kámo, naša škola, ty kokos, v Sabinove. Dobre, poďme, ideme. Zatiaľ tu nikto není, už sú asi všetci v triedach. Dobre, kámo. Normálne sa teším, že konečne nám skončila škola, ty kokos. Toto je posledný deň, dostaneme vysvedčenie a vybavené. Zdravím. Čaute spolužiaci, ahojte. Dobre, sadni si. Ne, to je moja. Alebo daj, dobre, sedď tam.
Dobre, No, setam. Dobre, za chvíľku príde pani učiteľka a normálne nám dá vysvečka. Počuj, Andrej, ale bojím sa. Ja budem mať samé 4 na tom vysvedčení. Samé 4? Ja viem, že mám samé 2, 3, možno 1 4 tam bude, ale tak není to také katastrofálne. Hlavne nechcem prepadnúť. A to si nemyslím, však sme si navzájom pomáhali pri písomkách, takže neprepadneme, neboj sa. To máš pravdu, kamarát. Dobre. Dobré ránočko vám prajem, moji milunky. Jaj, na tento deň som sa tak tešila, kedy už konečne vypadnete z tejto triedy. Jaj, moje zlatúčky. Dobrý deň, pani učiteľka. Hej, vy tu vás smradí. Čo ste zabudli? Poďme, postavte sa. Ježiš, na to som úplne zabudol. Dobrý deň, pani učiteľka, dobrý deň. Dobrý deň, dobrý. Nový hoveda, ja sa takto pekne osotím, aby som na vás nezabudla. Dobre, môžeme si sadnúť už, pani učiteľka? No sadnite si, ale už aj. Dobre. Aby som si nezabudla na vás, že vy ste také hoveda, sem si vás pekne vyložím. No, študenti, dúfam, že ste pripravení na vaše leto, že bude to najkrajšie a najlepšie leto vášho života. A po 2 mesiacoch sa vrátite aj tak sem, takže nezabúdajte na mňa. Asi už by mal byť za čas na vysečenie. No takže koho tu máme prvého? Igorko, poď sem. No, dobre, idem. Drsa, Igor, drsa. Ďakujem, no. No, vidím takže žiadne čokolády, žiadne kvetiny. Ty nie si slušný chlapec, Ježišmaria. No, ty si mal mať pôvodne tie 4, možno aj 5, ale máš zlatého tatína, ten ti to vybavil. Nech sa ti páči, samé jednotky máš. Čo? Jak mu to vybavil tatino? Však on má 4, samé 4 a tátko mu vybavil, že má samé jednotky? Andrejko, keby máš takéhoto bohatého taťka, možno by si aj ty mal jednotky. Ale to není fér, peniaze rozhoduje o všetkom. Za to, že má Igor bohatého tátka, tak má samé jednotky a... To není fér. No život není fér. Zvykaj si. A nezabúdaj, nie peňažky to boli. No dobré, neviem čo vám dal, no to je jedno. Dobre, Igorko, sadni si, šikovný. Kámo, Igor, tebe to normálne tátko zase vybavil, že ty máš samé jednotky, pritom si mal mať samé 4. A vidíš, nič mi nepovedal, no, tak som rád, vidíš, bál som sa zbytočne. Kámo, ja chcem mať tiež takého bohatého tátka, že mi všetko vybaví, jak tebe. Ale neboj, však určite nebudeš mať až také zlé známky. No tak to som zvedavý. No Andrej, k tabuli. Andreji, a tebe už nic nespasí. Ale já vím o něčem, co mi pomůže. Otevřít učebnicu a učit se, na to už je pozdě. Vůbec ne. Stačí, když dají diváci like na video a všechno bude v cajku. Takže diváci, dejte like a bude to pohodička. Já dnešní generaci asi vůbec nerozumím. No idem, dobre. Igor, drž mi palce, kamarát môj. Jasné, neboj, všetko to dobre dopadne. Dobre. Dobrý pani učiteľka, tu máte kvety, takto tu máte tulipán, valeju a azuru. Čokoládu nechcem, lebo ženy nemajú radi čokoládu kvôli tomu, že priberajú, tak chcem, aby ste boli stále taká pekná v takej štíhlej línii. Ježišmaria, to si kde počul, že nemáme radi čokoládu? Ja milujem čokoládu. To mi hovorila mama, že z čokolády sa priberá. Tak tá mamka je sprostá. No, takže, keď sa pozerám na tie známky, no tak ty budeš opakovať ročník, tak vidím. Nech sa ti páči. Čo? Ja som mal mať... Čo? Ja som mal mať... Počkaj, vysvedčenie máme. Matematika 4, slovenčina 5, biológia 4, angličtina 3, chémia 4, telesná výchova 1? Pani učiteľka, ja nemôžem opakovať ročník, ja musím byť s Igorom v triede, prosím vás, prosím. Ježišmaria, nedotýkaj sa na ty pršiak. Dobre, pani učiteľka, dobre. Prosím vás, ja nechcem opakovať ročník, prosím. No tak budeš musieť niečo spraviť za to. Ja neviem, čo mám urobiť. Igor, popros tátka, nech mi to zaplatí, prosím. No, Andrej, vieš, vec je taká, že oco vybukoval celé leto, vieš, pôjdeme niekam, tak už nemáme peniaze na takéto veci. Čo? Tvoj tatko je najbohatší v meste, jakže tvoj tatko nemá peniaze? Však vieš, musí prísť ďalší mesiac, aby mu nabehla výplata. Bože, dobre. Pani učiteľka, čo mám robiť? Ja nechcem opakovať ročník, lebo v tom nižšom ročníku podľa mňa sú retardi. No tak sa budeš musieť snažiť. Máme si nejaké doučovania a možno náhodou to prepíšem. Dobre, tak povedzte mi, kde čo mám ako robiť. No najprv ideš mi vymenovať 3 veci zo slovenčiny. A to sú aké, prosím vás, pani učiteľka? Aké veci mám vám vymenovať? Minule si to nevedel. Ako sa pýta na genitív? Z koho čo? Správne. A počkaj, to si minule nevedel, jak to, že už to vieš? Ja som sa učil, ja naozaj nechcem opakovať ročník, ja naozaj nechcem. No ja ti neverím. Mile si nedal. Igor, ty si šepkal, že? Ja som si pozeral vysvedčenie, či všetko sedí. No toto sa mi nejako nezdá. Vy to dvaja niečo plánujete medzi mnou. Ne, nič neplánujeme, naozaj, ja len nechcem prepadnúť, ja som sa učil, lebo ja som si myslel, že aj prepadnem, ale no, prosím, ne, dajte mi ďalšiu otázku, ja vám na ňu odpoviem. No tak toto nie. Poďte so mnou, idete do ďalšej triedy, to vyriešime tam. No, dobre.
Igor, sorry, že som ťa namočil do problémov, kamarát môj. Á, dobre, no, nevadí, tak poďme. Dobre, poď, dobre, poďme za učiteľkou. No poďte, hoveda. Ach jaj, pane Bože. Ja som myslel, že budeme mať dobré leto, ale toto nevyzerá ako na dobré leto. Ježiš, toto čo je? Dobre, toto čo je? Dobre. Pekne si posadte tuto na okolí. Ideme pekne odpovedať na otázky slovenčiny. Dobre, sadnem si tu. Igor, poď vedľa mňa, kamarát môj. A prečo má Igor odpovedať, však on má dobré známky? Ale on ti tá zradil, za to bude mať trest. A však jeho tatko to zaplatil, že aby mal dobré známky, tak prečo má trest? Lebo Igorov tatko zaplatil, ale nedostatok. Mi nepovedal, že bude podvádzať a radiť tebe. Dobre, tak nám dajte otázky, my na ne spoločne odpovieme. No dáme si troška históriu zo slovenčiny, lebo takúto slovenčinu nevieš. Prvá otázka. V ktorom roku sa narodil Ludovít Štúr? No Andrejko, vieš čo? Poď tabuli. Dobre, idem. A ja už viem aj presne, keď to je rok 1815. Takže vy ste si znaradili, že? Neradili, ja to viem. Dajte mi ďalšiu otázku a na ne vám hneď odpovie, pani učiteľka. No počkaj, toto sa mi nezdá. Ty máš u seba telefón, že? Nemám, ja mám iba to vysvedčenie. Mám svoje vysvedčenie, kde som dostal zlú známku a 10, to je všetko. Igor, poď sa ma užaj. Dobre, no. Dobre, poď, čau, kamarát. Ukáž mi vecka, ty máš telefón, že? Ale je vypnutý, jak ste nám povedali na začiatku školského roka. Presne tak. Tak toto neverím. Odkiaľ vieš tie dátumy? Tak ty si nič nevedel. Ja som nič nevedel, lebo som nechodil do školy a ja som sa tváril, aby som nebol moc múdry, aby ma spolužiaci nešikanovali. Ja viem všetko, dajte mi ďalšiu otázku. No tak toto sa mi nezdá. Dáme ďalšiu otázku ohľadom slovenčiny. V ktorom roku sa narodil Anton Bernolák? 1762. Čože? Jak možné? Odkiaľ to vieš? Ja viem všetko, ja som naozaj múdry, len som sa hral, že som akože hlúpy, chápete? Ty si mohol dávno chodiť na súťaže, reprezentovať túto školu a ty si bol lenivý? Áno, ja som bol lenivý, mne sa nechce robiť takéto blbosti. Blbosti, dobre. Tak tú Peťku blbosť nezmením ešte. Čo? Ale... no, dajte mi ďalšie, alebo niečo, čo mám robiť, ja viem všetko robiť. No dobre, keď už slovenčinu máme, dáme si chémiu. Chémiu? No ja som počul teraz, že sa niečo vybuchlo na nejakej škole. No na našej škole takéto sa nikdy nestane. Poďte za mnou. Chémia snáď nevybuchneme. A počuj, Igor, ty si to počul, že sa na tej škole niečo vybuchlo? No, tiež som o tom čítal, že sa to stalo na hodine chémie, no tak snáď sa to nestane nám. To je pravda, dobre, povedej, tu je. Ale pani učiteľka, ja sa bojím chémie, čo keď vybuchneme? Ježišmaria, my tu máme bezpečnostné protokoly na toto. Nič sa také nestane. No poďte. Dobre. Dobre, hodina chémie. Kámo, ja som myslel, že ja prídem po vysvedčenie a vypadnem z tejto školy a ne túto veci blbosti robiť. Ty si postihnutý? S kým sa rozprávaš? Ty máš tu schizofréniu, že? Ja nemám žiadnu schizofréniu. Ja iba tak sa takedy sám so sebou rozprávam. Slatinko, to je schizofrénia. No tak asi by ste mi mali dať, ja neviem, 4 a pôjdem domov. No nie. Dáme pekný experiment. Poďme všetci k svojim stolom. No, dobre, idem takto, dobre. No takže, pred 2 týždňami sme sa učili jednu takú chemikáliu. Volá sa to chlorovodík oxidačný. Áno, to si pamätám. Nepamätám vôbec. Skladá sa to z chlorovodíka a oxidu uhličitého. Je to jedna taká zaujímavá reakcia. Ak sa to zmieša zle, sa môže nastať výbuch. Ale my máme na to protokoly, také sa nikdy nestane. Takže nemusíte sa toho báť. A hlavným cieľom tejto chemikálie je to, že vieme z toho získať oxigén. Počkaj, oxigén? A neslúži oxigén na omladzovanie pokožky? To si skade počul. Od Igora. Igor, ja ti tú jednotku prepíšem asi na 2. A však to o tom rozprávali vo filme Substancia, si to pozrite. Jaká substancia? Ježišmaria, zase túto filmy pozeráte a veríte tomu, jak debili. Ježišmaria, ktorej v dobe sme sa to naučili, toto veci. Ježišmaria, chyť si knihu a nauč sa niečo normálneho. Pani učiteľka, je posledný deň školy, ja žiadnu knihu chytať do ruky nebudem. Á, dobre, takže ty otvárávaš. Tak sa pekne odfotím a budem sa ti smiať, debilko. Dobre, už sa nehádajte, vy dvaja, prosím vás, pani učiteľka, nehádaj sa s Igorom. Igor, ty sa nehádaj s pani učiteľkou, chcem si opraviť známku, nechcem prepadnúť, takže čo mám robiť? Takže vyješ tieto ingrediencie na stolok? No, asi, no, tuto niečo, áno. Tak ty pekne musíš zmiešať. Pozbieraj ich, poďte ich pokladať postupne podľa postupu, ja ti to budem hovoriť. Dobre, idem na to. Dobre, takže 1, 2, 3. Dobre, mám to. Aha, tu je ešte 1. 4. Dobre, mám ich všetky. No dobre, a teraz sa pekne počúvaj, jak to tam budeš dávať, dobre? Dobre. A ja by sa niečo stalo. Takže, najprv dáš tam nedý hríb. Dobre, nedý hríb hádžem tam. Dobre, teraz
červené liany. Dobre, dávam si červené liany, hádžem to tam. Dobre, šikovný. Teraz modrý hryb. Dobre, modrý hríb berem, hádžem to tam. Dobre, je to tá pani učiteľka, je to tam. Dobre, a naposledy, bezpečne a opatrne, tak tam azurovo-modré liany. Dobre, mám to pani učiteľka, dobre, dávam to tam. Je to tam, hotovo? Dobre, teraz si musíme počkať hodinku, kým sa to vyluje. Ak si spravíš to správne, tak máme náš oxidačný chlorovodík. Dobre, pani učiteľka, keď to mám tam už všetko hotové v tom prístroji, tak mi zmeníte konečne tú známku? Čo si blázen? My ešte nevieme, že či to hotové. Dobre, tak čo mám ďalej robiť, aby sa mi zmenila konečne tú známku? Ja nechcem prepadnúť, ja chcem si užívať prázdniny, chcem mať pekné leto. My si ešte pekne počkáme, kým to bude tam luhovať. A potom pôjdeme pekne sa naučiť ďalšie veci. Ach jaj, zase čakanie. Pani učiteľka, ale tam niečo dymí. Čo sa to tam deje? Čo to je? To je presne, ak by to malo fungovať. Určite. Ono to dymí, lebo to reaguje. Zatiaľ, kým to dymí, poďme spraviť iné veci. Poďte za mnou. No dobre, poď Igor. Sorry kamarát, že som ťa do tohto namočil. Prepáč mi to. Nevadí, Andrej. Som tvoj kamarát, sme v tom spolu. Tomu ver, sme v tom spolu. Dobre, poďme za učiteľkou. Poďme dokončiť posledné veci. Dobre, kam ona išla? Haló? Pani učiteľka? Kam ona zmizla? Haló? Hoveda, tu som. Dobre, ideme. No takže, máme tu pekne sklad. Počkaj. Tak, treba ho upratať. Ne, ja nechcem upratovať. Chceš 5 alebo 4? Štvorku chcem. Tu máš veci a poďme, ideš upratovať. Dobre, mám to. Ježišmarja, koľko tu je pavučín. Dobre, poďme toto poštvykať. Dobre, popratujeme sklad. Možno, že nám to pomôže, viete. Ja nechcem prepadnúť, nechcem ostať na tejto škole, ja chcem pokračovať akože ďalej. Takže toto všetko pavučinu dať preč. Dobre, Igor to môže pozbierať. Igor, pozbieraj to, však je dine čo robmúre. Čak, ale dobre ti to išlo, som sa na teba fajne pozeral. Zbierajte pavučinu. Dobre, pán Šilka, to je už hotové. Poďme, pozbierajte koberce. Ideme ich upratať. Dobre, tak pozbieram koberce, ideme ich umyť. Páne Bože, toto je akože fakt otravná robota. Fakt otravná robota. Dobre, už to je hotové. No čo, Páťa, si zaslúžiš tú 4? Áno, ja si zaslúžim tú 4. Dajte mi prosím vás 4 a nech mám svätý pokoj. Podľa mňa nie. Ešte musíme ísť von. Musím ťa vidieť, ako si v telesnej výchove. No dobre, tak veďte cestu, no tak ideme za vami. Dobre. Ja neviem, kvôli jednej známke, ale tak hej, radšej budem robiť takéto veci, než ostať zase prepadnúť. Proste ja chcem byť s Igorom v triede. Igor je môj najlepší kamarát a ja nechcem, aby nás akože rozlúčili. Ale táto učiteľka mi fakt robí nervy. Ona ma kedysi doučovala, ale neviem, ona sa úplne zmenila. Ja neviem, peniaze ju zmenili. Dostala veľa peňazí od Igorového tátka a teraz sa cíti, teraz sa tvári. No takže poďte sem, pekne, tu sa si pekne dáme. Bežecký turnaj. Dobre, kde budeme utekať? Akože tu, na tomto? Poďme na čiaru, postavte sa obaja. Tak súťaž. Dobre, tak si dáme súťaž. Igor, steží sa? No, však trošku aktivitka, rozhýbeme telo. To máš pravdu. Dobre, pán Čilka, tak to môžete oštartovať. A kam ideme nakoniec? Vidíte tú stenu? Tú sivú stenu? Áno, tam vzadu je nejaká sivá stena. Takže dobehnete tam, vyskačiť na vrch a potom sa vrátite na túto čiaru. Kto pôjde prvý, má lepšiu známku odo mňa. Dobre. Ja vám dnes odštartujem, dobre? Áno, priprav, musíme to dať. 3, 2, 1. Dobre. Igor, ty prečo utekáš? Ty máš dobré známky, ja potrebujem tú známku. Neviem, proste som rýchlejší. Ty bezbuzek, ja všetko... Dobre, ja potrebujem tú známku, Igor, nerobí to, ty čo robíš? Ja nechcem prepadnúť. Finish! Čo si urobil, však ja som potreboval tú známku. Tak vieš, potrebujem jednotku do ďalšieho roka, no. Tak ty si dobrý kamarát. No chlapci, Igorko, gratulujem ti. Máš lepšiu známku, aj keď máš stále jednotky. Dám ti tam jednotku s hviezdičkou. A ty, Andrejko, ty máš stále 5. No tak to je super fér. No dobre, tak čo mám ďalej robiť, aby som si to opravil? Dáme si ďalšiu hru. Strieľal si niekedy s lukom? Áno, otec ma to učil veľmi dávno. No, takže mám tu takéto terče. Ideme na nich strieľať. Dobre, tak to pripravte. Igorko, začneš ty. Tu máš luk a tu máš svoje šípy. Dobre, počuj, Igor, prosím ťa, prehraj, ja potrebujem fakt tú známku. No dobre, Andrej, však vieš, že mne to moc tým lukom nejde. Dobre, tak teraz máme šancu. Dobre, držím ti palce, Igor, držím ti palce. Áno, ďakujem. Dobre. Ty kokos, dobre, trafil to. Dobre, poď, dobre. Uvidíme, či trafí druhý. Trafil, šikovný. Posledný. Nice. Igor, pekné, ale to posledné si mohol trafiť aspoň. Nevadí, Andrej, som zvedavá na teba. Áno, to som ja. Dobre, dajte. Igor, uhni odtiaľ. Dobre. Dobre. Natiahneme luk, mierime. Presne do stredu.
To máme prvé. Dobre. Díky, dobre. Druhé. A teraz dáme tretie. Naťahujem, poď. Ej, trafil som, vyhral som. Pekná! No, teraz porozmýšľam, či tú známku ti zmením. Mala by som. Áno, prosím vás, vidíte, jak sa snažím. Ja som dobrý žiak. No dobre, poďme do triedy. Zmením ti tú známku. Dobre, tak viete. Fú, Igor, ďakujem, že si to netrafil, ďakujem ti. Pohode, však som sa ani nesnažil, vieš, že mne to nejde s tým lukom. To je pravda. Dobre, ale to je super, máme opravenú známku, takže mám samé štyrky, bohužiaľ tak to je. A lepšie ako prepadnúť, takže teraz nám učiteľka zmení známku a už to bude všetko v cajku. Idem domov, tatko pre mňa príde, všetko vybavené a ideme si užívať leto. Mám veľa plánov na leto a aké máte vy plány na leto, môžete mi písať dole do komentárov. Dobre, sadneme si tu a už to ide. Andrejko, poď sem, daj mi to vysvedčenie. Idem, pani učiteľka, idem. Áno, tu ho máte, nech sa páči. Počkaj, ja tu niečo iba spravím, počkaj si len. Nice. Neprepadli sme, ty kokos, normálne sa teším. Dobre, Andrejko, nech sa ti páči. Dobre, moje vysvedčenie. Dobre, pozrieme sa vysvedčenie. Matematika 4, slovenčina 4, biológia 4, angličtina 3, chémia 4, telocvik 1. Let's go! Neprepadli sme. Gratulujem ti, snažil si sa. Vidíme sa budúci po rok. Ďakujem, pani učiteľka, ďakujem. Čo preboha tam vybuchlo? To si musím pozrieť. Poď sa pozrieť, Igor, poď. Poď. Čo to bolo? Ja neviem. Maria, ty kokos. Tak toto nie. To je chyba. Daj sa to vysvedčenia už aj. Prečo mám dať vysvedčenie, prečo? To ty si odpálil, toto chemikália to bola. To ty si spravil. Nedám, prvé slovo platí, druhé letí z gati. Čo? Igor? Áno, Andrej? Padáme preč. Ani náhodou. Poď, bež, Igor. Bež. Utekáme konečne, máme vysvedčenie, máme dobré známky a my už pádame preč. Každopádne, kamaráti, začalo vám v leto, všetko dobré do leta, nech si ju užijete, nech to je vaše najlepšie leto, hlavne nech ste zdraví, nech si neublížite, keď budete skákať do vody a pozerajte videjka, ktoré výjdu. My sa samozrejme nelúčime a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte, čaute a snáď nikto z vás neprepadol v škole.